Zdeněk Godla, je to jeho, čo sa týka obsadenia, prvá úloha v slovenskom filme. Obsadili sme ho už v roku 2019. To obsadenie vzniklo konzultáciami s režisérom Stanom Párnickým, ktorý nám teda pri postave práve Jeremyho z Vrakune povedal, nie, keď sem rómskeho predstaviteľa, nech je to niekto skúsený. A tam bola tá voľba absolútne jasná a rovno sme išli za Zdenkom. A sme strašne radi, že sme ho teda pre slovenský film a vôbec audiovíziu ako týmto spôsobom objavili. A toto čo máš? To si ráno nemal? Nič. Ale no tak, Janoš, koľko karátov?